Prečo je dôležité ošetriť koreňové kanáliky? Cieľom endodontického ošetrenia je dezinfekcia a hermetické uzavretie koreňového systému, to znamená odstránenie baktérií a zaplnenie toho priestoru. Následne ten zub môže existovať v ústach ešte niekoľko desaťročí. Ako vyzerajú koreňové kanáliky? Koreňové kanáliky vyzerajú jedným slovom všelijako. Vo svojom priebehu majú všelijaké výbežky, sú sploštené, zahnuté, všelijaké. Ako dlho trvá ošetrenie? Zhruba od 1 hodiny do 3 hodín to môže trvať. Je náročnejšie ošetrenie štvrtého kanálika? Prvé 3 sa nájdu veľmi ľahko a veľmi rýchlo sa dokážu mechanicky opracovať, ale ten štvrtý, tzv. MB2, Mesiobukál 2, ten trvá väčšinou toľko alebo aj viac ako zvyšné 3 kanáliky dohromady. Prečo je nutné nájsť všetky kanáliky? No, ak sa nevyčistí jeden kanálik, respektíve ak sa nezaplní, neošetrí a nezaplní, je to v zásade, ako keby si neošetrili vôbec nič, pretože tá cesta baktérií do kosti je stále otvorená a ten zub je citlivý a môže opuchnúť, bolieť. Viac sa o ošetrení dozviete na www.shield.sk.